2. august 2025, rodný dom Ľudovita Štúra. Jeho otec tu bol učiteľom, bol tu vyše 40 rokov a Štúrovci mali viacero detí. 7, Karol bol známy, a to je ich rodokmeň, nie je úplný. Pozrieme sa, čo videli, keď tu boli. Okres Bánovce nad Bebravou, Uhrovec. Je to realita v rámci sveta. Jeden dom, dva významné osobnosti, dve rozličné storočia, jednej malej slovenskej obci, takže naozaj je to tradičné. Keď sa pozrieme na tento priestor, kde vlastne bývali. Nábytok není pôvodný. Tak ešte jeden kúsok pohľadu a pozasíname svetielka.